No, teraz nám zaspíva. Čaute, čaute! Čaute, čaute! Thank you.
sami to nejako chytíte a hráte k tomu hudbu? Sú rôzne postupy, niekedy improvizujeme hudobne a postupne sa z toho vykryštalizuje nejaká forma. A niekedy ideme podľa textu a do toho vsadíme tú muziku. Je to rôzne, akože skladba od skladby je iný prístup. A máte možno nejakého interpreta, prípadne skupinu, ktorou sa inšpirujete, možno aj z tých zahraničných? Každý z nás má trošku iné ucho na inú hudbu, ale väčšinou je tam prienik niekde v tej alternatívnej scéne. Tam je široký výber štýlov hudobných a tak. Ja napríklad osobne, čo sa týka klasickej hudby, ako z 80-tych, 70-tych rokov, preferujem také novovlnové kapely, alebo post-punkové, napríklad Cure, alebo Joy Division. Joy Division, hej, alebo podobné, sister.